Báča, viete, ako zatlieskame Dušanovi a Dominike, keď nám dnes pripravia chutné fašírky? Ako? Nerozumiem, ale na tie fašírky sa teším. Vieš, čo idem robiť? Ideš si točiť predĺžovačku? Nie. Tak potom ideš robiť fresh, čo? Áno, ale inak idem robiť aj tie fašírky, aby mi zatlieskali. Áno? Aha. Ale z toho odpadu, z toho freshu. Ale? Báča, oni idú variť z odpadu. Ja odpadnem. Áno. Dobre. Vegan fašírky z fresh odpadu. Tak postup na fašírky je vlastne, že keď si odšťavíte fresh, tak máte bonus, lebo máte šťavu z čerstvého ovocia a zeleniny. Z toho odpadu si vytvarujete spolu s ďalšími ingredienciami guľky, fašírky, ktoré potom opekáte na olivovom napríklad oleji. A ty? A ja idem robiť holandský rezeň, čo je vlastne mleté hovädzie a bravčové mäso. A je to takisto aj s čedarom. Klasická fašírka, vlastne vypražená, na tom ešte syrik. A k tomu si spravím varené zemiaky a tatarskú omáčku. Super. Ja si najprv očistím zemiaky, dám si variť zemiaky, keď sa nám budú variť zemiaky, spravíme si tatarskú omáčku a potom nakoniec si spravíme fašírky a vypražíme ich. A ty? No ja si spravím, že fresh. A potom uvidím. Potom uvidím, že čo z toho vypadne. Útočí to na teba? Hej. Pomoc. A toto všetko napleskaj. Očistím ti mrkvičku? Môžeš. A tá šťava pôjde kedy? Aha. Keď si otvoríš štuplíček. Zemiačiky máme nakrájené na kocky a v osolenej vode si ich uvaríme do mekučka. Si to vykydneme. Do toho budeme teraz pridávať všetky ostatné ingrediencie ako cibuľka a soľ a olej a dôležité ousené vločky. Zemiačiky sa nám varia, spravíme si tatarsku, nakrájame si šalotku na jemno, cesnak a potom si povieme postupne čo ďalej. Nakrájame si cesnačík, kyslé uhorčičky, tie si môžeme kľudne nastrúhať na hrubom strúhači, ding, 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 lyžicu, plnotučné horčice, nakrájame si tam ešte kapary. Dávam ousené vločky a poriadne to premiešam s tou dužinou. Môžete si pridať rôzne bylinky, alebo si k tomu spraviť bylinkový dressing. Ja si teraz pridám trošku cukru, trošku limetovej šťavy, soľ, korenie, ešte trošku soli a nakoniec tam pridáme majonézu. Tatarsku máme hotovú, odložíme si ju na chvíľu do chladničky. Keby robíme vegetariánske tie fašírky, tak by sme tam pridali teraz asi vajíčko. Ale keďže robíme vegánske, tak si tam dáme repkový olej, aby to nebolo suché, aby sa to zlepilo do tvaru tej fašírky. Tie vločky by som pridávala tak pocitovo, ako sa nám to vyvíja pod rukami. Podľa mňa toto je super. Že dá sa z toho robiť. Z tej cvikly. Hej. My si vytvarujeme guličky a potom ich budeme stláčať a na oleji si ich trochu oprážime. Tak zoberieme si hovädzie mleté. Bravčové, dobre, bravčové si ešte prerezať. A keď oni ho melú strojovo, tak to vychádza ako jeden veľký šulec. Potom sa s tým nerobí úplne dobre. A koľko máme mäsa? Asi 20% síru si tam nastrúhame. Dáme tam jedno vajíčko. Sol, korene samozrejme.
Máme vychutené, ochutnáme, máme vychutené, obalíme to v strúhanke a môžeme vyprážať. Zatiaľ si môžeme prichystať cesnak, pažitku, kôpor a spraviť si dressing. Namočíme si ruky, aby sa nám nelepilo masko. A Duško si už tlieska. Aha. A vytvarujeme si fašírečky. Dáme si do rastlinného jogurtu nastrúhaný cesnak, najemno nasekanú pažitku, soľ, korenie a kôpor. Budem potrebovať ešte olej. Chalani, nemáte náhodou doma olej? Ale na čo by sa našlo? A nepožičiate nám do zajtra? Rozmiešame si dressing. Ale už som to pochopil. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Skúsime to tam dať. A zaujíma ma to, vyskúšame aj tú verziu s tými ousenými vločkami. Zemiaky sú. Pridáme si k tým masielko. Ja mám rád, keď sú maslové, že je tam toho masla veľa. Takže kľudne veľa. Nemôže im to ublížiť. Prikryjeme si to, tiež si to odložíme na nejaké miesto, nech sa nám masielko roztopí. A ideme si vyprážať rezníky. To je náš vlastne finish. Zemiačiky by sme mali mať buď s petržlenovou ňaťou, alebo s pažitkou. Požičame si trošku od Dominiky pažitky potom, aby sme si to tam mohli nasekať. A my si to vypražíme na masti. Masa nám rozpálila, pridávame si tam pomaličky fašírky. Nepečieme ich úplne na vysokom stupni, lebo sú dosť hrubé a nechceme ich mať v strede surové. Takže na slabší ohník a pomaličky si to tam vyprážame. Si to poobracáme. Keď sú hotové, tak dáme na papier, nech sa trošku odsaje olej. Do vyprážané holandské rezne, povyberáme si ich na papier, necháme trošku ešte odpočinúť a ideme nakladať na tanier a máme hotovo. Tak, pozri sa, maslové zemiačiky. Hajde mu! No však konečne, lebo už ukážte, čo ste nám prichystali. Dominika. Ďalší karbonátek si dám. Máča, kľudne si ostaňte pri mesovi. Papám zdravšie a chutnejšie. Máča. Rozumiem tvojmu aplauzu. Takže ja by som vám zatlieskal. Ďakujeme. Ďakujeme. To veľmi chutilo. No? A keď sa vypnú kamery, by som si to aj objednal. Čaute. Super. Fašírky, ako to je? Na portáli netradičnérecepty.sk na vás čaká obrovská porcia chutných receptov, videí, tipov a trikov do domácnosti.